priestoroch Kultúrno-osvetového centra na Holíckom zámku sa 22. marca uskutočnil záverečný seminár v rámci projektu Chránime kultúrne dedičstvo pre budúce generácie. Okrem zástupcov mesta Holíč sa na ňom zúčastnili partneri projektu, starostovia okolitých obcí Skalického okresu a zástupcovia niektorých regionálnych inštitúcií. Mesto Holíč ako prijímateľ grantu predstavilo prostredníctvom videovizualizácie štúdiu realizovateľnosti v rozvoji záhradného cestovného ruchu v regióne a premenu zámockého parku v Holíči. S týmto zámerom podrobnejšie oboznámil spracovateľ štúdie Přemysl Krejčiřík z občianskeho združenia Průvodce parkem Valtice. František Lotrinský založil v Holíči velmi zajímavé zahrady, které se teda nedochovaly. A my bychom, máme hodně podkladů, ty podklady jsme analyzovali a navrhli jsme novou studii, jak by zahrady měly vypadat. První část se už obnovila, je to bylinková zahrada, která je v pravé části zámku a je to, myslím, že první ukázka toho, jak by se to tady do budoucna mohlo rozvíjet. My známe zahrady třeba ve Šlozhofu, kde taky byl podobný stav, že před 10 lety tam téměř nic nebylo a dneska jsou to velmi navštěvované a krásné zahrady. Další část by měla být vpravo, kde bývalo dřív býval bazén, takže ten by se měl opravovat a potom by se měl postupovat dál. Vypadá to, že se bude postupovat každý rok, pokud budou finanční zdroje a vypadá to, že teďka máme asi 20% území, to znamená, že příští rok by se měly udělat cesty kolem zámku, aby se to zprůchodnilo. Už dneska sem chodí plno lidí, takže si myslím, že ten zážitek z Holíče bude ještě lepší. Národná kultúrna pamiatka Holický zámok sa nachádza v blízkosti lokality, ktorá sa uchádza o nomináciu do zoznamu svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO ako archeopark Mikulčice-Kopčany. Do programu seminára sa dostalo aj predstavenie tohto zámeru, ktorý priblížil vedúci pamätníka Slovanské hradište v Mikulčiciach František Sinek. Obec Kopčany a občianske združenie Jack Kopčany ako partneri projektu predstavili svoje smerovanie vo využiteľnosti CAK Žrebčína, ktorý prechádza postupnou rekonštrukciou a historicky patril k Holíckému panstvu. V Žrebčíne momentálne dokončujeme kultúrno-osvetové centrum, ktoré sa nachádza v zrekonštruovanom kaštieliku. V tomto roku nás čaká dovybavenie interiéru a obsahová stránka naplnená, ktorú si predstavujem asi tak, že prvým takým programom by tam mala byť výstava fotiek, ktoré budú predstavovať celý priebeh rekonštrukcie Žrebčína za posledné obdobie. No a taktiež nás čaká aj ďalšie dve časti opravy strechy a tým pádom by sme v tomto roku mali kompletne celý objekt pod strechou. Pre verejnosť to bude otvorené, budú tam hlavne aj rôzne akcie, čo sa týka kultúry alebo nejaké semináre, konferencie a tak. Predstava je taková, že by sme najprv tú obsahovú stránku tej fotodokumentácie urobili takú širšiu, s tým, že následne potom by časť tých najlepších fotografií bola natrvalo umiestnená v celom objekte vlastne tohoto kaštielika, či už to bude vestibul, schodisko, alebo prípadne to foaje, alebo hlavná miestnosť. Aj neskôr však predpokladám, že by sme to otvorili k takej prvej väčšej akcii, ktorú chystáme 21. mája a to sú celoslovenské parkúrové preteky. Tento záverečný odborný seminár bol podporený z finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Partnermi projektu sú nadácia MIEM Stiftung, organizačná zložka zahraničnej nadácie v Slovenskej republike, občianske združenie Jack Kopčany, mikroregión Hodonínsko, partnerstvo pre Horné Záhorie a obec Kopčany.